Čo nám to tu prišlo? No prišli nám takéto skvelé darčeky od firmy Solik. Konkrétne nám prišlo 5 zváracích heliem. Máme nejaké takéto singlovky, alebo aj s odsávaním. Takáto bomba. Zváracia helma od mostu, kde môžete mať štít. To je na brúsenie. Môžete zvárať. Je k tomu odsávanie. Budeme to testovať všetko u nás, samozrejme. Potom máme single, ešte takéto odsávanie od Optrelu. Firmy Optrel, Švajčiari. No a dá sa povedať, prišli nám ešte takéto robotinky, nejaké trička so zábavným motivom, rukavice tigové, nejaké pivka, aby sme... To sú radleriky, takže v práci sa nepije, radler. Tak, škoda, no. No a dve helmy vlastne z týchto 5 budeme dávať do súťaže, ako sme slúbili, budeme žrebovať 2 výhercov z tých účastníkov kurzu, ktorí boli u nás. Takže dnes sa to dozviete určite. Dobre, takže by sme chceli spoločnosti Solik poďakovať, dá sa povedať, aj za tieto zváračky. Jednak COčky, máme 6 COčiek, takýchto namakaných zváračiek, naozaj Ferrari medzi zváračkami. A takisto aj tieto elektrody. No dobre, tak prejdeme na to vyhodnotenie tej súťaže. Žrebujeme 2 výhercov tejto zváracej helmy od spoločnosti Solik. Tu v opaločke sa nachádzajú prípadní výhercovia, ktorí boli zapojení u nás v kurzoch zváracích. Hej. Premiešame to poriadne. Premiešame, vyberieme. Prvým výhercom sa stáva pán Michal Belko. Gratulujeme. Blahoželáme a držíme palce s novou kuklou. Ozveme sa. Druhým výhercom sa stáva Aďo Krebes. Andrej Krebes, blahoželáme taktiež. Ozveme sa obidvom a buď si prídete pre kuklu osobne, alebo vám pošleme poštou. Takže ďakujeme firme Solik za tieto darčeky, ktoré nám poskytli zdarma pre túto súťaž. No a určite ich odporúčame ďalej, lebo naozaj je to veľká profesionalita z ich strany. Takže ďakujeme.